Ahojte, dneska tu sme pri ďalšom videu a potom teraz vám ukážem, že čo máme tu vonku. Tu je môj pes, ukáž sa, ja chci sa ukázať. Idem do záhrady, počkajte, tam musím ísť. Pôjda si. A ešte tu máme, akože vidíte, počkajte, vidíte? Tu máme bazén. Tu máme bazén, bez tvojej značka. Ešte tu mám ja taký domček. Hej, mám aj tu na trampolín ešte mám. Mám ešte tu na trampolín, vidíte, akože ešte tu mám dve bránky. Možno, že to nevidíte, ale zapáčte. A fújda si. Tu je môj pes. Ukáž sa. Hej. Teraz si ho nevidieť, lebo sa nechce ukázať, ale možno, lebo ja tak nevidím. Tam je, hej, môj pes. Fújda. Teraz idem vám ukázať. Tu máme také, neviem čo, takú sedačku akože. Teraz vám porozprávam o tom, že ako som, že koľko tajemstvo mám. Prvé tajemstvo je moje, že ja to nepoviem, že to bola iba veľká sranda, lebo ja to nikdy vo živote nepoviem, moje tajemstva, nikdy. Počujete, nikdy. Ešte tu máme také fújasty. On tu vidíte, on tu je, tu sa vám ukázal. Ako vidíte, tak som tu na sedačke. Neviem, čo mám robiť. Napíšte mi dole do komentáru, že povedzte mi, že teraz čo mám robiť. No? No, že toto, no a teraz idem, poďme tak, teraz som vymyslel, že abecedno poradí po anglickú abecedu a potom robiť video, chápete, že napríklad, že je A, tak A, napríklad budú aj nejaké slova po maďarsky, lebo niekedy sa nedá po slovenčine povedať na to písmeno, takže potom vám to prekladám niekedy aj do slovenčiny dobre. A budeme z tých mať iba 20 písmen, čo je A, B, C, D, E, F, G, H, J, K, L, M, N, Ň. Toľko písmen dneska vám ukážem v tomto videu, ale musíte dať like a odber. Keď nedáte, tak viac je. No, prvé je na A. Teraz to budem mať po maďarsky, že trošku a ľudný. To je po slovenčine trošku idem spať. Trošku si lahnem, teraz nejdem spať. Iba som si lahol, vidíte? Už som si lahol, takže mám prvé abecedné poradie, mám už Ačko. Takže ideme teraz v abecednom poradí na B. Bíca s psom, takže tak nebudem ťa byť. Som dal jednu poradí, môžu šovi, takže aj B je. Potom ide C, ci, cúca, cúňa, neviem, co vynechajme, lebo na to teraz neviem slovo, dobre, takže co vynechajme. Teraz poďme na A, B, C, D, dať niečo, ale čo? No, tu je tráva, zjedz. Som dal psovi trávu, takže dal. Takže mám aj Dčko, A, B, C, D, E, teraz ide ek, vidí, čo? Neviem, aké písmeno.
na E, či toto vlastnosť na E a povedzte. Ale aj vy kľudne môžete do komentárov napísať, že čo je na E. Môžete kľudne napísať do komentárov, ale teraz zase vynecháme E, lebo na E neviem, takže dopíšte do komentáru, že v druhom videu, že čo mám urobiť na E. Mindia chápa. No a teraz ide A, B, C, D, E, F. Neviem, butterflip. Urobím s vankúšom butterflip. Mám. Akože vidíte, my tu máme vonka také záhrade, takú, neže takú, to neviem, takú homelku, či neviem. A tu som v záhrade, ako vidíte, nie som Luka, niečo asi, nie som Luka, ale dobré počasie, no takže, no, aby ste vedeli, no tak, idem, G ide, G-loga. Na G neviem, takže zase môžete napísať do komentárov na G, ale na G není. G, H, na H, hopkať si, takže som si hopkal, to je sedieť, len ja som to nazýval tak rostomilé, že hopkať. No teraz by to prišlo iba tak. No a teraz druhé písmeno už bude v druhom videu. Zatiaľ čaute, dajte odber a like. Zatiaľ čaute, stretneme sa v druhom videu, like a odber, nezabudnite. Ahojte.